Ahoj, objímam. Takže poďme na to praktikovaním. Cez deň, keď reaguješ, vieš, z akej pozície reagovať a vieš, ako to rozpoznať? Keď to je zo starých programov, tak to je jednoducho nepríjemné. Pretože ti to podhadzuje myseľ. Vtedy sa zastav, nadýchni a len si to uvedom, ako si zvykol reagovať a ako zareaguješ teraz. A všimni si, keď zareaguješ inak, čo sa stane. A daj mi vedieť, pretože toto je z teba. A keď si na to zvykneš, tak si vytvoríš nové návyky a s láskou a radosťou pochopíš, ako to všetko funguje. Objímam. Adri.